Ahoj, ľudská. Čau. Vítam ťa pri tejto prvej časti, historicky prvej časti podcastu so mnou. Tak som fakt rada, že teda môžem byť tvoj prvý host. Som celkom aj zvedavá. Nie, že zvedavá, ale som udivená, že ja som hodná toho byť prvý host. Áno. A kto iný, ľudská? Kto iný nám povedz, že aby bol prvý host? No dobre, no, som zvedavá. Takže povedz nám pre našich poslucháčov, divákov, všetkých, ktorí sa rozhodli si toto zapnúť, že čomu sa venuješ? Čo robíš? Kto si? Akú komplexnú odpoveď chceš? ako veľmi to mám rozobrať? Najkomplexnejšiu. Takže pravdepodobne ste si zapli tento podcast, pretože ma poznáte ako Lucia Navia. Vystupujem tak na Instagrame a vystupovala som tak aj na TikToku, ktorý som pred 2 hodinami vymazala. Takže Povedz nám prečo, ľudská. Zaujíma nás to. K tomu sa určite dostaneme. Ale teda pravdepodobne ma poznáte stadiaľto a venujem sa momentálne virguliam. Natáčam videá s virguliami, pýtam sa otázky a na svojom vlastne kanále takisto aj občas kecam o nejakých zaujímavých témičkách, ktoré ľudí zaujímajú. Takže ja vlastne iba sa pýtam a kecam. To je tak skrátke. Aké otázky ľudí zaujímajú? Čo sú tie virgule? Povedz nám, čo sú virgule? Lebo ja napríklad, keď som počula, že robíš virgule, ja som si myslela, že hľadaš vodu. Ja proste dieťa z dediny som si myslela, že proste chodíš jak ten studničkár. Taký ten, čo hľada proste stuť, že kde sa majú robiť vrty. Takže povedz nám, čo sú to tie virgule? Virgule sú teda také 2 tyčky. Z materiálu rôzneho, ja som to zaznamenala od medí, mosac, dokonca aj zlato. Jeden typek mi vravel, že on pracuje so zlatými virguľami. Takže sú to vlastne také 2 tyčky. Nemáš kontakt, akože ja sa iba tak pýtam. Akože. Mám kontakt, ja ti hodím kontakt. On sa ti veľmi rád dozve, keď bude vidieť tento podcast. No, každopádne sú také 2 paličky, pomocou ktorých vy viete, ako Aťka správne povedala, nájsť vodu a iné predmety. Napríklad, fun story, ja keď ideme na hríby do lesa, tiež decko z dzedziny, tak si zoberiem virgulky a opýtam sa ich teda, že kde sú najbližšie dubáky a ono to fakt reálne vie pekne ukázať. Takže dajú sa s tým hľadať veci, pýtať sa áno, nie otázky a to. V čom je to iné napríklad ako nejaký tarot alebo astrológia? V čom je to iné? Má to také obmedzené možnosti toho, ako vám to vie odpovedať. Keďže mám troštičku sa rozumiem teda astrológii a troštičku sa teda rozumiem aj tarotu, tak viem, že ten tarot aj tá astrológia dávajú komplexnejšie odpovede a tie odpovede vychádzajú zo systému symbolov a tým pádom je tá škála interpretovania taká širšia. Tie virgule sú záľudné v tom, že tam sa musíte vedieť správne spýtať. Kebyže sa tých virgul spýtam, mám tu nejaké otravené jablko a spýtam sa, že či si to jablko môžem dať, tí virgule mi povedia áno, pretože vlastne nič mi nebráni v tom si ho dať. Tam je potom otázka, spýta sa, či je to pre mňa dobré. A tým, že vy sa virguľ môžete pýtať vlastne iba áno, nie otázky, prípadne sa opýtať na nejaké smerovanie niečoho, tak to interpretačné pole je tam vlastne tak zúžené. Takže v podstate niečo podobné ako kývadlo. Áno, veľmi podobný princíp. Áno. Len s kývadlom nehľadaš moc vodu. Ale kývadlo vám nenájde dubáky v hore. Ani vodu. Ani vrt podľa toho nespravíte. Takže to je ten rozdiel. Akože zbytočné, neviem, akože na čo to ľudia vymysleli. Dobre, a ako si vlastne prišla na to, že toto je proste to, si išla na dubáky a povedala si, že potrebujem nájsť proste najlepšie dubáky, lebo potrebujem odfotiť do skupiny detvianske dubáky, že som našla najlepšie dubáky, tak si proste zobrala virgule a že poď, ideme proste brančiť, ideme tuto ideme tuto na kopec a ideme hľadať dubáky, alebo ako si sa k tomu dostala?
Ako som sa k tomuto ja dostala? Aha, toto je ináč otázka, ktorú sa ma pýta hrozne veľa ľudí a som teda rada, že ju môžem konečne zodpovedať, pretože na to nie je krátka odpoveď. A všetci chcú krátku odpoveď. Máme čas. Ja si zoberiem moje ovocičko a ty nám zatedy porozprávaj, ako si sa k tomu dostala od detstva, všetky traumy, prednatal, minulé životy. Pozri, ja mám priestor, komu sa to, všetci to chcú počúvať, takže ja si tu zatedy budem pepať s moje ovocičko, budem sa cítiť jak na nejakom obraze a povedz nám. OK, takže krátka odpoveď tohto všetkého je, že som si kúpila virgule a začala som s nimi pracovať. Čož, keď všetci chcú tú krátku odpoveď, tak nech sa páči, toto je ona. Ale príde mi, že nebol bod, kedy ja by som sa dostala k tomu, že aha, toto sú virgule a toto je moja cesta. Na to, aby som ja mohla dostať sa k tomuto všetkému, som tiež potrebovala prejsť tú cestu. A keď som na touto otázku rozmýšľala, že ako ju vlastne ja eventuálne budem musieť zodpovedať, tak mi z toho vyšlo, že musím vyrozprávať svoj životný príbeh, aj keď som sa tomu akože chcela vyhnúť. Ale strašné, akože hrozné, niečo neuveriteľné. Neviem, či to prežijeme. Takže keď chceš vedieť teda tú komplexnú storku, ja som si začala uvedomovať samú seba. Nejako okolo takých 3-4 rokov si pamätám ten moment, keď som tak násilne zlomyselne zašliapla mravca na ceste a moja mamina mi vtedy povedala, že no, a teraz ho ako nájde jeho maminka? Ja si pamätám, aký ja som z toho dostala amok, že čo som to ja teraz akože spravila. Začala som si od toho bodu jednoducho uvedomovať, že moje činy majú následky a to, čo robím, vie ovplyvniť svet okolo mňa. A odtedy celkové som sa začala, ako keby ja viem, že je to na 4-ročné dieťa také odvážne povedať, ale môžem fakt povedať, že som sa v tom svojom spôsobe začala pozerať na ten svet tak viacej láskavo. Tak doslova proste inak. No a keďže ja som vyrastala v veľmi, veľmi, veľmi kresťanskej rodine, čož nemôžem povedať na nich pol slova, ja som mala úžasné, krásne detstvo, mám úžasných rodičov, ktorí mi proste dali extrémne, proste nádherné detstvo. Veľmi ma ľúbili a veľmi ma stále ľúbia. Takže to nevravím v nejakom negatívnom význame. A práve, že vnímam, že bol veľký dar, že ja som mohla vyrastať v takomto kresťanskom prostredí, pretože mi to dalo možnosť nesúhlasiť, hľadať a pýtať sa. Keby som dostala všetko naservírované, tak takýto progres nenastane. Takže ďakujem za tú možnosť vyrastať tak veľmi kresťanskom prostredí. No a stala sa taká vec, keď som išla na prvé sveté príjmanie, tak tu som mala okolo 11-12 rokov. A začala som... 9. 9? V 3. ročníku máš 7 rokov, keď ideš do prvého, 8, 9, no? Tak ja som mala potom... Som robila rýchlu matematiku, vieš? OK, tak povedzme, mala som okolo 9 rokov, keď už mi tie veci nedávali proste logický zmysel. Ja si pamätám, že moja hlavička v 9 rokoch vygenerovala otázku, že OK, tak my sa vlastne skrz Ježiša, skrz to učenie vieme dostať teda do neba, ale čo také napríklad dieťa, čo sa narodí v nejakom inom náboženstve a zomrie v 5 rokoch a v živote o tom Bohu nepočulo. A mne to vtedy pán farár vysvetlil na tej príprave tak, že každý budeme súdení na základe toho a proporčne k tomu, ako veľmi sme mali možnosť toho Boha poznať. A to už aj v tej mojej 9-ročnej hlave z toho vyplynulo to, že vlastne najlepšie pre teba ako dušu, aby si sa dostal do neba, je toho Boha vôbec nepoznať. Čože je extrémny paradox, nie? Lebo ty keď vlastne... Akože malý nihilista. Akože som strelček, hej, takže každou filozofickou fázou si musíš ako strelček podľa mňa prejsť, je to povinná jazda. No a vlastne odvtedy, od toho prvého svätého príjmania, som začala mať problém s hrozne veľa otázkami ohľadom kresťanstva. Hej, napríklad veľký môj problém bol dedičný hriech. Prečo Ježiš musel zomrieť za moje hriechy, keď ja som sa ešte ani nenarodila? Že
všetky tieto otázky mi absolútne nedávali zmysel. Nevedel mi to nikto poriadne vysvetliť. No a zhodou okolností som okolo 11, 12, 13 rokov začala tak viacej cestovať. A akože dokonala som sa veľmi v angličtine. To mi potom otvorilo svet ku takému English speaking world. Vedela som potom nájsť zdroje, ktorí boli buď písané v angličtine, alebo videá v angličtine, že začala som sa teda takto vlastne posúvať. A zároveň, za čo musím byť veľmi, veľmi, veľmi vďačná zase, je to, že ja som mala celý život extrémne šťastie na ľudí. Vždycky, v každom bode môjho života, keď som sa potrebovala niečo naučiť, tak prišiel ten správny človek, ktorý ma buď dotiahol niekam inám, alebo ma to naučil, alebo prostredníctvom neho som mala možnosť prísť ku ako keby takému level upu. Hej, že som sa tak levelovala hore. A pamätám si, že keď som mala, koľko som to mala? 15? 15 asi. A hýbala som sa tak viacej teda v zahraničí a v Bratislave. Tak som stretla nášho spoločného kamoša Matúša. Matúša, kto to pozerá? Dneska máme meniny inak. Dneska Matúš meniny. Dneska je Matúša. Tak Matúš, a všetko najlepšie. A teda vďaka Matúšovi som sa teda začala viacej hýbať v komunitách, v bratislavských komunitách, ktoré sa celému tomuto osobnému rozvoju, spirituálnemu životu venovali. Skrz Matúša som vlastne tak potom neskôr spoznala aj Aťku. A od toho bodu som sa vlastne stále vzdelávala, postupne ku mne prichádzali rôzne veci, ako začala som vnímať to, že existujú niečo ako kryštály, niečo ako sakrálna geometria. Všetky postupne som sa tak hryskala hlbšie. A nakoniec, až potom som išla na Erasmus do Paríža a tam si pamätám, že som mala ako keby taký útlm. Tam som sa akurát tak mala možnosť... Venovala iným veciam? Venovala iným veciam. Ja som tam mala možnosť spoznať strašne veľa moslimov, paradoxne, že tam sa ako keby... Tam som pochopila, že bežný moslim je ako bežný kresťan. Úplne to isté, len oni si navzájom o sebe myslia, že sú vlastne ty nesprávny, to je jedno, to je vlastne jedno. Takže tam som... Fun fact, musím iba doplniť, keďže teraz mám také väčšie vzdelanie v rámci mostu. že vlastne akoby v Koráne, podľa toho, čo som akože nejako vyčítala, tak vlastne ty si môžeš ako moslim zobrať aj kresťana, aj žida kvôli tomu, že obe sú vlastne monoteistické náboženstva a vlastne veria v jedného Boha a podľa akoby všetkého malo by to veľmi podobne fungovať aj v kresťanstve, lebo vlastne akoby ono tam není problém to monoteistické náboženstvo, lebo vlastne akoby ono že malo by sa dokonca dať, že aj v kostole, alebo proste takto, že sa to nerobí, alebo proste ľudia sú proti tomu ako ľudia, ale zistila som, že tieto náboženstva medzi sebou by pôvodne mali nejako spolupracovať a vedieť si akoby zobrať, lebo vlastne vy všetci veríte v jedného Boha a dokonca moslimovia uznávajú aj Ježiša Krista, takže kvôli tomu. Fun fact, je len tak, proste, čo sa nenaučíš trošku na Bali? No, takto. Podľa mňa určite to môže fungovať, ale neviem, o akom kresťanstve my sa tu bavíme, pretože z mojej skúsenosti tu sa vedia dve tetky posekať, aj keď je jedna luteránka a druhá katolička, hej? Akože ja myslím tak, že z takého toho právneho kresťanského hľadiska, akože môj detko, keby doniesiem domov moslima, tak akože podľa mňa by som veľmi rýchlo začala dediť. Tak ti poviem, lebo proste detko by dostal infarkt. Takže asi toľko k tomu. Ale akože z právneho hľadiska, z takého toho, že čo akoby môžeš, tak môžeš si zobrať vlastne niekoho z iného náboženstva, ale musí byť monoteistické. Zaujímavé. Ináč toto som nevedela. Fun fact. Ďakujem. Ja som tak zisťovala. Tak robila prieskum. No, takže máš teda aj ty skúsenosti s týmto. To ale není hlavný bod toho môjho výletu do Paríža, pretože tam ja stále neviem pochopiť, čo to podnietilo, keďže vtedy som absolútne takéto veci ani nemala priestor riešiť, ani vlastne... Máte také fázy v tom, že raz idete tak vyššie, tak nižšie, chápeš? No a bola som vtedy v takej
tej svojej v úvodzovkách svetskej fáze, že som to neriešila. A mne sa jeden deň, ako som kráčala z obchodu, samovoľne, samo od seba rozpadlo ego. To bol asi hodinový proces, kedy ja som nemohla ísť domov, ani som nemohla som vlastne nič robiť. Ja som sedela na chodníku a musela som pre tých ľudí vyzerať ako zdrogovaná, lebo ja som vlastne nevedela, čo so mnou deje a bolo to veľmi pekné, ale zároveň také, ako to popísať, no zvláštne. Teraz si to vysvetľujem tak, že naše telo a hlavne náš mozog, on je prispôsobený na to žiť s tým egom. Hej, on ho pozná, celé to ego nám tu pomáha nejako fungovať. A keď sa zrazu nečakane vytratí, tak to vie byť veľmi scary. No a od toho bodu som mala oveľa viacej takých ako v úvodzovkách nadprirodzených skúseností s týmto celým duchovnom, s týmto celým. A začala som teda prostredníctvom Aťky vnímať trošku viacej astrológiu, vnímať trošku viacej tarot a postupnými kročkami som sa dostala vlastne aj k týmto virguliam. Hej, pre tých, čo ma nepoznajú. Prepáč, že sa smejím, ja som sa vám spomenula na tvoj prvý kontakt s light languageom u mňa doma, takže mne proste len náhodne prišla naspäť táto spomienka. Áno, že ja si pamätám, keď som bola u Aťky a tiež mi proste viac menej rozdrbalo vedomie a Aťka si vedľa mňa chrapkala. To bolo také vtipné. No ale teda takto. Pre toho človeka, čo ma nepozná, tak toto celé vyzerá iba tak, že Luca, preboha, ako si k tomu ti toto dostala, ako čo to prišlo. Ale pre toho človeka, ktorý ma vlastne ako keby pozná trošku viac a vníma, čo ja za celý ten svoj život robím, tak je taký, že aha, jasné. Tak teraz nie si divná už iba v súkromí, už si divná aj na internete. Takže a my sme proste čakali na tento moment. Toto je teda to, že ako to celé prišlo sem. No a potom, čo sa vlastne stalo? Ja som si teda vibila so všetkými týmito divinačnými médiami, hej, karty, mala som kývadlo, teda virguľky. A prišiel jeden bod, keď ja som sa iba takto, ja to ešte musím vysvetliť. Ja som strelček a ty vieš, čo to znamená. A proste my tak radi skúmame, hej, prehodnocujeme. Je to celé také skúmajúce. A mňa od detstva bavilo byť taký diablov advokát. Hej, tak proste pichnúť niekam a nie sledovať reakciu, ale byť taký pozorovateľ toho, že aký názor ešte môže prísť, čo ešte môže sa stať. A ja, ako som robila teda s týmito virguľkami, tak som len tak z nejakej pasie, alebo neviem, ako to mám nazvať, som dala jedno video na TikTok skrz to, že som bola zvedavá, či to vyvolá nejaký verejný ohľad, že či to má tú možnosť podnietiť k tomu, aby ľudia skúmali ďalej. No a hneď prvé video na TikToku pošlo extrémne do keľu, tam bolo, myslím, že 200,000 zhliadnutí v priebehu týždňa. Tak som bola taká, že OK, dobre. A postupne som tam teda začala pridávať viac a viac, až nakoniec som to presunula potom ešte na Instagram a zišlo z toho to, že TikTok som dneska vymazala. Prečo? Takže prečo? Pretože takto, áno, ja viem, že keď začnem riešiť kontroverzné témy ešte s viac kontroverznejším nástrojom, tak prídu ľudia, ktorí so mnou nebudú súhlasiť, čo je fajn. To mi až tak veľmi nevadí. Ale prídu ľudia, ktorí šíria extrémne veľa nenávistí. A ja asi na to nie som proste uspôsobená. Hej, všetci vravia, že ale nie, to je super, to proste máš iba engagement, to vlastne ti iba prospieva, ale mne sa to nepáči. Mne sa to proste v tom priestore nepáči. Ale no Instagram je super v tom, neviem, čím to je, že tu sú tí ľudia ako keby inakší. Hej, samozrejme, aj tu sa vyskytne kadečo, ale tu je to ako keby také inakšie, také kultivovanejšie, povedzme. Ale mám pocit, že ten TikTok je čistá zverina. Hej, že tam ako keby si prišiel medzi zverce. Ako nechcem uraziť nikoho, čo má TikTok a čo používa TikTok a kto má našiel cez TikTok, určite nie. Ale sami vidíte, že to tam je ako keby také viacej
divoké. A mne to proste prekáža. A v rámci toho, že ja mám rada svoj kľud, svoj pokoj, tak som to vymazala. Nesúznala som už tým vôbec tam pridávať a to je to. Akože chápem. Ja som veľký zastanca blokovania si ľudí, takže ja proste môžem kašľať nejaký engagement. Ja to tiež nemám rada, že v istom bode akoby ja mám strašne rada kritiku, akoby takú nejakú normálnu. Ja mám veľmi rada, keď akoby ako ľudia vieme zdieľať akoby nesúhlasiť, že mne príde extrémne krásne nesúhlasiť s niekým a vnímať, že môžete mať každý svoju pravdu, ale ako náhle ten človek tam už je proste, že vulgárny a akoby nie úplne, akoby taký fakt, že nenávistný a všetky tieto veci, alebo ma ide extrémnym spôsobom presvedčať o tom, že moja pravda je zlá a mala by som počúvať tú jednu jeho jedinú pravdu, lebo vôbec si o sebe ďalších 8 miliard ľudí nemyslí, že tá ich jediná pravda je vlastne tá dobrá pravda. A vidíme sa tu vlastne tak... Ja som normálne tiež začala voliť akoby na Instagrame, však tým, že tiež sa venujem niekedy kontroverznejším témam, tak som začala, že blog. Blog. A strašne si to užívam, lebo som zistila, že asi tiež nie som jeden z tých ľudí, ktorý chce počúvať na seba nie úplne príjemné veci, len kvôli tomu, že verím niečomu inému, čo tí ľudia, že tiež akoby ja nevyťahujem na druhých ľudí proste za to, že čomu oni veria nejaké, že tiež im nenadávam proste. A je mi to jedno v podstate to, čomu, a akoby jediné, čo chcem od nich je to isté. Že že ty keď nikomu neubližuješ, tak hej. A ja som sa dlho pohrávala tiež s takouto myšlienkou, že čo mi to zrkadlí, čo mi to chce povedať. A vlastne potom som si povedala, že možno iba to, že môžem tých ľudí zablokovať, že proste možno je to v pohode, možno proste hranice a že nemusím to mať vo svojom živote, keď nechcem. Áno, pekne si načrtla tému toho, že je v pohode nesúhlasiť a to vlastne není zlé, lebo keď s tebou človek nesúhlasí, niekedy najväčší reality check ti vedia dať práve ľudia, čo s tebou nesúhlasia. To je úplne v pohode a žijeme v demokratickej spoločnosti, hej, každý tu môže vlastne ten svoj názor prezentovať, avšak presne je tam tá hranica, že ty ako náhle začneš byť vulgárny, nepríjemný a úplne zbytočne, prečo ja by som ťa mala vo svojom priestore tolerovať? Prečo? Hej? Vieš, že to mi vlastne príde to isté, ako keď si na ulici a niekto proste začne po tebe že keby to isté, čo ti hovoria na internete, ľudia na teba kričia na ulici, tak ideš na políciu, alebo proste utekáš z toho miesta, alebo proste sa brániš, lebo sa bojíš, že ten človek ti nejakým viacej fyzickým spôsobom ublíži. Lebo napríklad, že fakt niekedy tí ľudia nepíšu proste najpríjemnejšie veci len kvôli tomu, že vlastne s vami nesúhlasia. A takže akože mám pocit, že ja som čítala už všeličo. Takže tak. Po novom mi začali ľudia posielať útržky z Biblie. Takže akože... Hej, akože otvorím si inboxy a normálne tam mám proste, že Izaiáš 23:16. Takže tak. A minule sa mi stalo, že typek si dal námahu, že mi to ešte aj s odkazmi proste poslal. Normálne s odkazmi na nejakú online Bibliu, tak som bola iba taká, že wow, akože to stalo robotu. To fakt, že stalo robotu. A to bolo ešte také v pohode, ale že proste mne sa akoby osobne nepáči, že ľudia sa akoby vyjadrujú na internete tak, čo by nepovedali v realite. A že keby si to pozrieme na realitu, tak by sme sa presne tak zachovali, že nebudeš v priestore s tým človekom, ktorý ťa osočuje, ktorý ti vulgárne nadáva, ktorý akoby je fakt, že útočný a tiež z toho priestoru odídeš. Takže blok. Áno. Takže súhlasím. Načetla si ale zaujímavú tému toho, že ti niekto posielal biblické citáty do inboxu. Čož, ak niekto zaregistroval, tak ja som mala takú menšiu aférku s divokou tvorkyňou. Vôbec neviem, o čo sa ide. Ľudská, povedz nám, prosím, spill the tea. Proste teraz je ten čas, ja chcem vedieť. Takže, vec bola taká, že keď som ešte mala videa na TikToku, tak jedno z tých videí
Pýtal som sa teda otázky ohľadne Ježiša, hej. Vyšlo mi teda, že bol reálna osoba, ale že nový zákon není veľmi pravdivou výpovedou o jeho živote a že teda nebol ukrižovaný. No a na to shocking. A na to sa potom chytila vlastne divoká tvorkyňa. Spravila na mňa reakčné video, čož akože girl, ja nechcem robiť to, čo ona, hej. Ale taký dobrý engagement som jej tam dala. To bola najsledovanejšie video tamto so mnou. Což akože dobre, nech sa páči, v pohode. No ale teda urobila na mňa video, v ktorom som dokonca ešte vyzdvihla to kresťanstvo ako niečo, čo fakt môže človeku umožniť stať sa lepším, lebo viem, že môže, lebo poznám x ľudí, ktorí si prostredníctvom kresťanstva a viery v Boha tak dali dokopy život a smerujú oveľa lepším smerom. Takže uznávam, áno. A to ale girl nejako vystrihla a nechala tam vlastne iba tie virguľky a začala klamať. Ako vyslovene klamať. A nevyjadrovala by som sa k tomu, keby to nebolo klamstvo. Pretože... Vyjadri sa k tomu, prosím. No ja vlastne nemám k tomu veľmi čo povedať viac ako to, že vytrhla isté veci z kontextu. Hej. Potom povedala, že ja si vlastne myslím viac, ako, že vlastne ja všetko viem, že viem viacej ako Ježiš a také, celé mi to príde, a ešte, a nezabudla pridať komentár na moje Hero, čož to bola ináč veľmi krásna poznámka. Nie, že vás dovedie do pekla, ale ona z toho nič nemá. Tak chce od vás ešte vaše peniaze. Top. To kebyže možno, tak to dostanem do CVčka. Ale každopádne. Keby to chceš vytetovať, vytetujeme. Kámoška, áno, odáčky tetovanie jedno už mám, takže next time. No, vrátim sa naspäť. Teda načetla tam ten problém môjho Hero a ja som až po 2 dňoch zistila, že ona vlastne má tiež platenú platformu. Takže to bola moja aféra s divokou tvorkyňou. Neviem, čo k tomu. No a toto som chcela povedať, presne. Ono vlastne od nej mi do inboxu pristálo hrozne veľa kresťanov, ktorým akože takto boli veľmi milí, veľmi zlatučky, krásne som s niektorými pozdieľala naše názory na svet a naše názory na všetko. Veľmi ďakujem všetkým krásnym ľuďom, ktorí sa ku mne prišli tak pekne porozprávať. Ale zároveň som tam cítila ako keby takú evangelizačnú misiu. Evangelizačnú misiu. A ako vyjadriť človeku, s týmto teraz momentálne nejako sa to snažím uchopiť, ako povedať človeku, že hello, počúvaj, ja s tebou nesúhlasím a to, čo prezentuješ, ma ako keby zaujíma, ale z toho pohľadu, že ma zaujímaš ty ako človek a cesta, ktorá ťa tam dostala. Hej? To, že ja si niečo také vypočujem a veľmi rada pozdieľam, ako keby som im nevedela vysvetliť, že to nie je preto, že ja sa chcem teraz obrátiť. Takže to bol môj záhľus s divokou tvorkyňou, no. Hej. A tak podľa mňa ono sa to vždycky dá takto, ako si to aj povedala, vieš, že vždycky to vieš takto povedať tým ľuďom. Že... A ono je to už vlastne potom iba na nich, že či to pochopia. A to už, vieš, to už není. To už ja neovplyvním. No. To je robota. To už ja neovplyvním. Hej. Ale teda vravím, náboženstvo ako také, nech si myslí každý, čo chce. Ja stále v istom zmysle uznávam, pretože poznám svojich rodičov a viem, že sú to úplne úžasní rodičia a keby boli všetci kresťania takí kresťania, ako je napríklad môj ocino, tak ja vlastne som úplne pro. Ja stále kresťanstvo a náboženstvo uznávam, keď vás vedia dostať za niečím lepším, keď vám umožnia zlepšiť kvalitu vášho života a byť lepším človekom. To je veľmi krásne povedané. A svetovým je. Ako to neviem, niekedy nejako budem možno stiahnuť, ale chápeš, čo myslím. Hej, chápem, ako napríklad mne sa veľmi páči také vyjadrenie, s ktorým ja veľmi súzním, že niektorí ľudia jednoducho potrebujú náboženstva, že niektorí ľudia to vyslovene potrebujú a je to absolútne v poriadku. Niektorí ľudia potrebujú akoby nejaké odvetvie spirituality, nejaké odvetvie náboženstva, niekto potrebuje pravidlá, niekto potrebuje byť v ašrame, proste každý potrebuje niečo iné. Je krásne, keď si to tí ľudia dovolia. Ale zároveň akoby tiež ja nesúhlasím s tým, keď náboženstvo sa stane prostriedkom na manipuláciu más a podniecovanie ľudí k oddelenosti,
čo práve napríklad, ja som to teda divokej tvorky nevyjadrila, mne sa to jednoducho nepáči. Ja som sa v komentári vyjadrila pod týmto videom. A, a napríklad, že presne ja nikdy nebudem akoby podporovať segregáciu takýmto spôsobom, že my sme tí lepší, vy ste tí horší, lebo my veríme v tohto Boha. Vy veríte v toho istého Boha, ale máte inú knihu, tak vlastne toto nám dáva právo sa zabíjať. A buď kresťania zabíjali všetkých, alebo moslimovia, alebo židia, proste furt sa tam niekto zabíjal navzájom, proste budhisti si niekde akože tam meditovali v kláštoroch, hinduisti tam proste kravičky pasli, ale tieto tri náboženstva, takto neviem o hinduistických vojnách, takže to akože preto tento joke, takže ak sú tam nejaké vojny, tak sa ospravedlňujem, ale že najviac akoby tu kde my žijeme v tejto Európe, alebo Blízky východ, hej a tak vlastne iba tieto tri náboženstva majú nejaký problém medzi sebou a pritom veria v jedného Boha, pritom akoby v podstate tie knihy sú furt o tom istom, ale akoby majú iného sprostredkovateľa a aj tak si akoby každý bude hlásať to, že toto je moja pravda a moja pravda je lepšia ako tvoja a vlastne toto tu robíme už 2000 rokov a že keby iba boli takí, že vieš čo, toto je tvoja pravda, toto je moja a môžeme byť aj tak kamoši, lebo wow, ty máš zaujímavé zvyky, ja mám takéto zvyky, poďme proste šerovať, poď pozývam proste ťa na Vianoce domov, vieš, nejakého moslima, alebo proste tuto pôjdeš na chanuchu, alebo neviem čo, že poďme, že miesto toho, aby ľudia tam nachádzali tú krásu v tom, že čo si môžeme odovzdať, že wow, toto je zaujímavé, porozprávajme sa o tom, že zaujímavá tvoja filozofia. Možno nebudem nikdy žiť, možno nikdy nebudem, akoby nekonvertujem, ale aspoň môžeme mať rozhovor o tom, ako dvaja zdraví ľudia. Tak my máme vyriešené. Normálne proste máme po vojnách, máme po všetkom úplne, že zrazu by proste jednorožce lietali po oblohe a všade by bola duha a bolo by to krásne, takže tak, keby ľudia vlastne našli v tom náboženstve práve tú lásku, tú toleranciu a to pochopenie, o čo mi práve príde, že to náboženstvo je, len sa to tam niekde tak stráca, ono to tam v tom kontexte nejako uchádza, že vlastne ten Ježiš, on bol taký hippisak vlastne, ktorý chcel iba lásku a svetový mier a vlastne všetci boli takí, že on je proti všetkým. Mm-hmm. Vieš, ono, podľa mňa to vyplýva aj z toho, že každý človek už v tom abrahamickom náboženstve je vychovávaný už v istých štruktúrach. Abrahamovské. OK, ďakujem. Je vychovávaný v istých štruktúrach a tieto štruktúry už nie sú budované na viere, ale skorej na politike daného náboženstva. Nemôžeme sa tváriť, že Vatikán nie je štát. Hej, nemôžeme sa tváriť, že Izrael nie je štát. Hej, takisto všetky moslimské krajiny, veľa sa tam zamiešala už politika a presadzovanie vlastne svojho náboženstva vám dáva istý politický vplyv. Takže od tohto sme už proste ďaleko. Ono podľa mňa, ako som povedala, bežný moslim je ako bežný kresťan. A navzájom na seba pindáme a sme si veľmi, veľmi podobní. Takže to áno. Mne sa napríklad v tejto politike, ako hovoríš, tak môžeme to podľa mňa aj teraz vidieť v tom, že že vlastne idem trošku si zapindať, ale že ja v podstate dobre, teraz som možno trošku viacej engagenutá v náboženstvách, takže to trošku tak viacej pociťujem, ale že všetky tieto arabské krajiny, tak veľmi silno v podstate tá politika je proti ženám, že fakt je veľmi silno patriarchálna a tie ženy skutočne tam tie práva nemajú. A my tým, že sme sa, nehovorím, že trošku sme sa odklonili v podstate od toho kresťanstva. Už podľa mňa počas toho komunizmu, že teda to kresťanstvo nebolo podporované a podľa mňa už nezískalo takú moc po páde toho po komunizmu, ako malo predtým. Aspoň nežila som 100 rokov, takže toto je čisto moje filozofické dedukovanie. A tým pádom vlastne mali sme za tých 100 rokov mali sme možnosť sa vyvinúť trošku iným spôsobom ako spoločnosť, alebo to je trošku iné smerovanie, ale v podstate tí politici
sa trošku snažia akoby vrátiť k nejakým takým hodnotám, ktoré sú veľmi blízke práve napríklad moslimským krajinám. Čo sa týka akoby posilnenia patriarchatu v rôznych otázkach, ako napríklad aj potraty, alebo proste otázka tohto, hej, že takéto podobné otázky je celkovo práva žien, čo sa teda začalo znovu teda vynárať. A napríklad mne toto príde presne to, že vy keď sa začnete zaujímať o tie náboženstva, zistíte, že sú úplne rovnaké a že tie patriarchálne náboženstva vlastne majú úplne rovnaké právne zázemie, lebo sú patriarchálne a že majú nejaké rovnaké právne konštrukty, lebo sú patriarchálne. A tým pádom aj napríklad ten vzťah práve k tým ženám majú veľmi podobný. Takže tak, neviem, kam som za týmto celým chcela dostať. Každopádne, že všetci sme veľmi rovnakí, ale napríklad toto, že aj tie židovské, že ja som si študovala vlastne o židovstve a tiež to židovstvo je také, že v podstate to ortodoxné, to ktoré tiež, že bežný žid, neviete, či je niekto žid, či je moslim, či je kresťan, nemáte šajnu, pokiaľ vám to ten človek nepovie, pokiaľ nie je skutočne veľmi silným vyznavačom a nie je ortodoxný v tom. A práve napríklad aj tí židia tiež vlastne nejakým spôsobom tie ženy utlačajú, lebo tiež je to patriarchálne náboženstvo. Takže a toto vlastne vzniklo z toho, že politika 2000 rokov bola proste postavená na mužov. A prečo si myslíš, že to tak je? To ma zaujíma. Prečo? No prečo? Prečo to tak je? Ako myslíš, že prečo to vzniklo? Že prečo si to muži takto postavili? Áno. Lebo mi to príde v konečnom dôsledku, keď sa na to tak logicky pozriem, neproduktívne. Nie je produktívne utláčať niekoho, nad kým chceš mať moc. Hej, akože toto, prepáčte, bude to znieť veľmi manipulátorským, ale ja mám Merkur Škorpión. Anyway, nie, len mne príde tak, že keď už fakt chce mať niekoho pod kontrolou, najlepším spôsobom je vyzdvihnúť ho, respektíve uznávať ho a dať mu ten pocit, že on môže, on je v pohode, on je všetko, ale stále ho ťahám za nitky, hej? Tak mi to nejako vychádza. Ale utlačenie nie je veľmi efektívny spôsob chápeš, nejaký manipulácie. Dáva to zmysel? Hej. Podľa mňa ono to není dobrý spôsob dlhodobej manipulácie. Lebo akoby, že môžeme sa na to pozrieť, že z dlhodobého hľadiska im to síce fungovalo, ale vlastne teraz to úplne padá. Lebo že vlastne zrazu začali akoby ja to tak vnímam, že ženy začali mať kolektívny hnev na mužov a akoby takto. Čo ja tam vnímam, akože z takého, že poďme, že keď sa na to pozrieme proste z širšieho obrazu, tak vy keď zrazu dáte voľnosť, akoby napríklad aj psovi, ktorý v živote, že proste, ktorý bol na reťazi, hej, že tie ženy boli 2000 rokov utlačené a zrazu dostali voľnosť a v podstate možno naše mamky sú prvá generácia žien, ktorá reálne mala nejaké práva, aj to vlastne boli narodené v komunizme, čiže až my sme v podstate prvá generácia žien, kde sa môžeme baviť o reálnych právach, tak mám pocit, že práve sa veľmi manifestuje ten hnev tých celých generácií žien skrze ženy. A teraz, dobre, vo svete je práve nejaká akoby, že epidémia osamelých mužov a podobne, ale mne to práve príde to, že je to veľmi prirodzený vývin kývadla. Že vy keď ste akoby dlhodobo na jednej strane v tom kývadle, kde akoby bolo to obrovské utlačenie, tak teraz je prirodzené, že prišiel ten s tou slobodou ten hnev a že vlastne všetky tie emócie sa kumulujú a že ženy dajme tomu, že akoby už tým, že už nepotrebujú tých mužov, tak sa trošku aj inak začali správať a už akoby že celkovo tam je strašne veľa tém, kde by sme mohli akoby zabrdnúť. Ale prečo ja si myslím, že muži pred tými 2000 rokmi si povedali, a možno to nebolo pred 2000 rokmi, my proste nevieme, kedy muži reálne začali, ako keby kedy si Vatikán povedal, že ideme proste tú Bibliu spraviť politickou, to je ako povedať, neviem, akože viem, že sú tam proste nejaké presné roky, ktoré sú v záznamoch, akoby, že historici, ktorí sa tomu venujú, tak by lepšie vedeli povedať. Ale z toho, čo akoby ja vnímam, tak je to, že áno, že bol matriarchát pred kresťanstvom vo veľa národoch. Veľa národov predtým uznávalo bohyňu, vlastne nie boha, ale mali práve akoby ženskú reprezentáciu. A podľa mňa akoby aj tým, že Rím si chcel zachovať Svetou rímskou ríšou svoje postavenie, že vlastne mali sme Rímsku ríšu, ktorá sa zmenila iba na Svätú rímsku ríšu.
Tak, ako tak v podstate, mm, že oni to už mali proste v tom období postavené na tom patriarcháte, oni to iba nechali, hej, že miesto cisára, mali oni cisárov, čo mali? Vládcu Nie cisáro. Hej. A oni sa nejako volali. Tak vlastne miesto nich máme teraz akoby pápeža, ale že je to vlastne to isté, že oni podľa mňa iba pokračovali v nejakej tej línii. A akoby tam bolo veľa manipulácie. Tam bolo manipulácia skrze chudobu, že vlastne je v pohode, že vlastne dajú ti tam, niekde ti tam napíšu, že vlastne chudoba je najväčšia cnosť a že akoby do neba si nezoberieš nič. Ale potom vlastne oni majú tie najväčšie chrámy, najviac zlata, vieš, že akoby cirkevný majetok je nevyčísliteľný, že nedá sa akoby vyčísliť to, koľko oni majú peňazí, ale ty pôjdeš do neba chudobný. Že oni majú proste zlatom vyšívané veci. Takže tam som taká, že tam napríklad ja som v tomto. Toto bolo tiež pre mňa, že napríklad kresťanstvo v tomto bolo pre mňa veľkou takou, že keď som bola dieťa, že prečo som prestala byť kresťanka, lebo mne toto nedávalo význam, to akoby utlačanie tých ľudí a tá manipulácia za tým, že prečo oni majú všetko, ale vlastne kážu o chudobe, prečo, hej, aj napríklad to, že nemôžu sa tam ženiť, nemôžu sa vydávať, lebo zase, aby proste všetok majetok stále ostal proste v cirkvi, aby sa nededil, aby proste neodchádzal odtiaľ, aby tie peniaze nešli do rodiny. Takže tam je to veľmi postavené. Ja som tam veľmi videla práve tú patriarchálnu moc a tie peniaze a akoby to držanie tej chudoby. Ináč, toto je stále silná téma. My sa môžeme baviť o tom, že Ora et labora pošlo pred nejakými 600 až 400 rokmi, ale absolútne vôbec nie. Aspoň ja čo vnímam, tak každý v mojom okolí... To znamená modli sa a pracuj, keby niekto nevedel. Modli sa a pracuj. Množstvo ľudí na sociálnych sieťach a v mojom okolí sú takí, že si predstavujú zarábanie peňazí, respektíve peniaze samotné, ako niečo zlé. A mňa neprestáva udivovať, aká silná manipulácia to musela byť, keď ono sa tu cez toľké generácie vlastne stále nesie v tom kolektívnom vedomí, že ten, kto má peniaze, je zlý. Ten, kto niečo pre peniaze robí, je zlý. Ten, kto má rád peniaze, je zlý. Ako halo? To kde sme? Vieš, že Ora 400 až 600 rokov pase. A stále to fičí, stále to funguje. Vieš čo, mne sa veľmi páčilo v tomto, ja som napríklad, keď som mala 17 alebo 18, som čítala Nietzscheho, vieš, čo iné môžeš čítať? Okay, volalo sa to Antikrist, on má vlastne Antikrist. A ja si doteraz pamätám proste netuším, o čom je celá kniha, pamätám si z toho jednu myšlienku. A to bolo presne toto, že akoby, ak chceš niekoho udržať v chudobe a ty akoby mať nad ním nadvrh, že ak chceš niekoho akoby, že ak sa chceš mať ty lepšie, tak ho proste iba zmanipuluj, akoby skrátke, že to akoby iba vlastne zmanipuluj na to, že chudoba je cnosť a že tým pádom pôjde lepšie do neba, ktoré akoby on nemá záruku, že existuje. Vlastne ty ho presvedčíš o tom, že existuje nejaké nebo, kde on sa bude mať lepšie, ako sa má tu, čiže on celý život bude robiť na teba a ešte ti bude za to vďačný, že nič nemá, pretože pôjde na konci do neba, ktoré vlastne vôbec nemusí existovať. A akoby, že celý ten jeho majetok a vlastne ty ho vyslovene vysáš z duše. Ty zoberieš jeho energiu, jeho peniaze, jeho život. Ty ho presvedčíš o tom, že vlastne to všetko, čo robí, je cnosť a že to je vlastne dobre a že to, že trpí, je dobre a že by mal trpieť, lebo to je dobre a toho dostane k Bohu a toho dostane do neba. Toto ti stačí a vlastne máš človeka, ktorý bude celý život tvojim otrokom a bude ti za to ďakovať. Ty kokos. A vlastne tu sme. A som si až rukou buchala stenu. Tu sme. A toto vlastne robilo kresťanstvo 2000 rokov. Hej, že buď si kupovala odpustky, alebo proste teraz prídeš, hej, že koľko rolí a týchto vecí bolo vlastne
že ty si robila akoby na cirkevnom, a ešte tí ľudia boli radi, že joj, môžem robiť vlastne na cirkevnom, že vlastne robím a dávam, alebo ja to vidím aj u nás v dedine, že koľko tých babiek dáva ľuďom a vlastne farárovi zadarmo veci, alebo akoby, že za tú službu, ale oni za to majú peniaze. Oni majú za všetko, čo robia peniaze. Oni vlastne za každú omšu sa platí, za všetko vlastne im sa platí. A vlastne ešte ľudia, dokonca akoby babky niekedy vie, že akoby nepodedia deti, ale dá to na cirkev a takto, že že stále si tí ľudia istým spôsobom kupujú odpustky, stále tí ľudia istým spôsobom, že je to tam tak hlboko zarité, že potom presne, že ty keď robíš niečo spirituálne, hej, alebo že sa to prezentuje ako spirituálne, tak automaticky by si to mala robiť zadarmo, ale pritom ani tá cirkev to nerobí zadarmo. To, že proste ten farár zadarmo slúži tú omšu, nerobí to zadarmo, on dostáva plat. Ten človek, ktorý si dá tú omšu, lebo väčšinou je tá omša pre niekoho, hej, že pre Hedvigu, pre Matejočkových spod kostola. Takže vždycky proste je to pre niekoho a pre toho, koho za výročie svadby, alebo proste, neviem, výročie úmrtia, proste furt niekto umieral, furt si niekto dával tieto. A vlastne tí ľudia mu za to platia, ešte plus ďalšie peniaze. Čiže on dostáva plat, tí ľudia mu platia a ešte babky proste z kostola mu nosia veci zadarmo. A ty si potom proste vypýtaš, ja neviem, že hej, že nejaké peniaze a ľudia sú, že Ježiš, to nie, to proste, to už je moc, to proste za spirituálne veci sa peniaze neberú, nie, ale to, že proste farár býva v najnovšej vile proste a má tam bazénik, výrivku a ešte proste najnovší Mercedes, to on má od Boha. To si zmanifestoval. To on proste, to sa zjavilo. To niekto mu proste hodil iba tak, on s peniazmi, on to odmietol, 4-krát to odmietol, nedalo sa, Boh to tak chcel. No a presne preto to, ja mám hrozne rada, keď, akože takto, ja mám rada, to je taký divný nebalans, ja hrozne mám rada svoj kľud, ale zároveň ja hrozne rada pícham do osieho hniezda, hej, ako Sumi, hej. Ale presne preto pre túto mentalitu, aj to bol dôvod, prečo ja som začala robiť tieto videá s Virguľou. Hej, ja mám v popise, hľadajte a nájdete, hej. A to je to, čo ma Daj si tam Ola Etlabora. Daj si tam ešte Ola Etlabora. Ale nie, ale máš pravdu, žijeme v krajine a ja ešte konkrétne žijem na strednom Slovensku, hej, na takto nie sú to úplne lazy, ale zároveň nemá to od toho ďaleko. A není to... Reálne 2 ulice od lazov, reálne ľudská, akože tu nie, že nemať ďaleko, to je proste, čo kameňo dohodíš. To je, že zajdeš trošku kúsok a už sú lazy. Dobre, povedzme, že nemá to od toho ďaleko. A tu vnímam, že je zakorenený ora et labora systém, doslova. Lebo tu sa nezamýšľajú veľmi ľudia nad tým, prečo robím veci, ako robím, či to, čo sa mi stalo v minulosti, nejako ovplyvňuje to, čo ja teraz robím. Či to, čo ja teraz robím, bude možno mať niekedy, inokedy, akože nejaké iné následky. A absolútne taká otázka vzniesť v nejakom spoločenskom priestore otázku, čo si myslíte o Bohu, je nepredstaviteľná. To čo si? Tu sa meria tvoja hodnota na základe toho, čo vieš vyrobiť, koľko vieš robiť a ako rýchlo to vieš spraviť, ako efektívne a čo najlacnejšie. A mňa toto prostredie tak nejakým tiež hnevom až prinútilo pýtať sa tieto nepríjemné otázky, pretože to je vončo, proste nepríjemná otázka a hľadajte a nájdete a skúmajte, lebo keď my nebudeme myslieť a keď nebudeme skúmať a budeme sa báť skúmať, tak potom budeme strašne ľahko manipulovateľní. Potom ti presne niekto môže prísť povedať, že ty keď budeš robiť celý život a budeš robiť ale na Boha, tak vlastne pôjdeš do neba. A tým, čím si chudobnejší, tým lepšie. Dávame si takýchto ľudí za vzory. Hej? Svety, ktorí boli chudobní, ktorí nemali nič. Hej? A potom vlastne zisťujeme, že množstvo ľudí sa to ešte nedostalo. Takže čo som tým chcela povedať, bola by som veľmi rada, keby moje otázky a veci, čo sa pýtam, podnietili presne to, že začne človek myslieť nad vecami.
Mala by si spraviť najnovšie video o Marii Terezii, že... Shit. Fú, ako... neviem, či svet je pripravený na to, ale vieš, že napríklad toto mne príde vtipné, že tu sú reálne dôkazy toho, že to nie je, že reálne dôkazy, to sú proste veci, to sú fakty, že typenka proste úplne, že strašný človek. Hej, že najhorší proste podľa mňa to je, že úplne ten pomaly týranie ľudí, no proste fakt, že sú strašne zlé veci okolo toho. A vieš, že stále sú ľudia, ktorí sú takí, že nie, ona bola proste svätá. Vieš, a furt si ju bude tá cirkev zastávať, pritom máme reálne dôkazy, že to tak nebolo. Proste milión dôkazov. Ale nie, lebo Aťka, pravda je to, čo povie väčšina. To si sa ešte nenaučila? Ak väčšina povie, že niečo je pravda, a ak autorita povie, že niečo je pravda, tak je to proste pravda. Čo sa vypytuješ, chujoviny? Hej? Akože bola si už dneska upratovať? Už je dačo navarené? Že sa pýtaš takéto chujoviny? Popravde nie, dneska pak nie. Bola som plávať s delfiníkmi. Ja som mala proste nabitý program dneska. Ale áno, proste nie. A to, čo povie autorita, tak to je sveté. Ja som rada, že našou generáciou sa to už tak, tá generácia Z urobila veľký škrt cez rozpočet tomuto celému, pretože že niekto z mojej generácie povie, že to, čo ide v telke, tak tomu verím na 100%, lebo to ide v telke. Takže som za to veľmi rada, no. Naša generácia väčšinou ľudia nemajú ani telku. No. Inak, akože idem trošku spilnúť také ty, kresťanské z našej dediny. Že toľko k tolerancii a k tomu, že ako šírime lásku. Ja, akože nikto neviete, z aké sa dediny, to je úplne jedno. Proste není to úplne stredné Slovensko, ale akože nie je ani Bratislava, takže je to také niekde. A my tam vlastne máme, akože ako v každej dedine nejakých gejov, hej, proste wow. Ja viem, šokantné, ale... Akože ak aj sú, tak oni musia byť tak hlboko v tej skrini, lebo čo ti drbe, ja si nepredstav, že tu niekto príde a povie, že je gej. No, máme geja, ktorý o sebe akože hovorí, že ešte je kresťan, ale akože on fakt má, akože on je veľmi dobrý človek, akoby hlása fakt, že proste byť otvorene kresťan už same o sebe v dnešnej dobe je podľa mňa, že wow, to je podľa mňa viacej, než byť akože gej. A akože keď to ešte spojíte, tak to je, že wow. Takže akože tam je, že obrovská moja fakt, že rešpekt, úcta, všetky tieto veci. A že fakt, že veľmi uznávam proste takýchto ľudí, ktorí to dávajú ešte tak pekne, oni jak divoká tvorkyňa, ale proste tak pekne, fakt, že tak chápajúco, tolerantne, tak proste láskyplne. A on zrovna je taký a chcel urobiť také stretnutie gejov proste v našej dedine. Ja to viem akože podkultovo, lebo babka chodí do kostola. A vlastne mu to zakázali. A ja som si vlastne vtedy tam presne povedala, že vy chcete šíriť kresťanstvo. Tuto niekto otvorene hovorí, že je v kresťan v roku 2025 na Slovensku. Mladý človek chce urobiť kresťanské nejaké stretnutie, ale vy mu to zakážete len kvôli tomu, že to je stretnutie gejov. A tam akoby, že pochybujem, že keď sa akoby napríklad, že keď ideme sa teda strašne oháňať Ježišom Kristom, že pochybujem, že keby sa Ježiša Krista teda pred tými 2000 rokmi niekto spýta, že som gej, môžem dojsť proste na lámaní chleba, tak že by mu Ježiš povedal, že nie, proste ty si gej, že asi úplne nie. A tam akoby toto napríklad mňa veľmi škre, že ideme tu vlastne každú nedeľu hovoriť o nejakej tolerancii, o láske, o tom, ako byť dobrý k bližnému svojmu. Fakt, že akoby, že vlastne buď dobrý k bližnému svojmu, koľko dáš sebe, toľko dáš druhému, hej, že všetky tieto krásne slova, ale potom niekto chce urobiť vlastne ešte pod cirkvou, hej, alebo proste také, že a nie, že pod cirkvou, ale chápeme sa, také akoby stretnutie na to, že ideme si, ja neviem, toto čítať z Biblie, alebo že mať proste taký pekný akoby seminár o Bohu a vlastne oni mu to zakážu len kvôli tomu, že je vlastne inej orientácie. Aťka, ja neviem, či ja už som sa dostala do toho bodu, že zlomila som proste na tým palicu, pretože
tá viera, keď má človek silnú vieru, to tvrdil aj sám Ježiš, keby ste mali vieru väčšiu, ako, aspoň takú veľkú ako horčičné zrnko, hory by ste prenášali. Čož, teraz vnímam, že Ježiš viel, len to proste musel nejako povedať. No každopádne, tá silná viera vie byť veľký dar, ale silná viera, ktorá je slepá viera, ťa vie dostať proste do pekla. Sranda. vytvoríš si peklo na zemi v úvodzovkách. Takouto silnou, slepou vierou. Takže koľko by nás to vlastne stalo? Že iba tolerancia. Tolerancia, ale tolerancia ti nedá politické bodíky. Tolerancia ti nedá moc. Ono, keby to všetko bolo o tom, že chceme, aby tí ľudia išli do neba a chceme im v tom pomôcť, tak sa to robí úplne inak. A tým, že je tam hrozne veľký dôraz na tú moc, na tú politiku toho celého, tak môžeme vlastne, podľa ovocie ich spoznáte, keď už ideme citovať Bibliu. Veľa kresťanov, ktorí sa ma snažilo poučať, netuší, z akého prostredia ja pochádzam. Ja som ešte dokonca chodila na kresťanský gimped, hej, čo my sme mali reálne možný maturitný predmet náboženstvo. Takže boys and girls, ja to poznám odzadu dopredu. Ale áno, podľa ovocia ich spoznáte. Ja som bola v Medjugorji ako 10-ročná. Ako 12-ročná som bola v Poľsku v dome Jana Pavla II. Na 3-dňovom zájazde s dôchodkyňami. Ja som mala, že retreat s dôchodkyňami z mojej dediny. Počujem, kamoška, najlepšia. Doteraz na to s láskou spomínam, to boli moje najlepšie roky. Proste, keď ja som chodila na kresťanské retreaty s dôchodkyňami. Ja som bola na kresťanskom tábore týždeň. Moja babka robí pre kostol. Ona akože nie je kostolnička, ale akože každý deň v kostole stará sa o to, hej, proste je na čele ružencového spoločenstva. Kamoška, ja mám, že všetky, proste mám aj birmovku, ja mám, že všetko. Dokonca som birmovná mama. Ja som mamina, som ti nehovorila. Birmovná? Mhm. A ty si musela chodiť na tie prípravy aj na všetko takéto? Nie, to ja som sa išla ma vyspovedať a dala som peniaze a to bolo celé. Good. Základy tam sú. Ale vlastne, že bola to veľmi zaujímavá skúsenosť tam po tých rokoch ísť, lebo to bol tento rok. A vlastne ona bola strašne zlatá, lebo sa ma vlastne pýtala takým spôsobom, že no Adi, ja viem, ako to ty máš, ale nemám ísť k tobie. Že ja pôjdem, že zase akože ja s tým nemám problém, len to proste tomu neverím. Mm-hmm. A praskla podobnou lavica. Kamoška, môžeš toto. Normálne, že to proste v celom kostole už bolo potom. Je taká, že Ježiš, ďakujem Pánu Bohu, že už je koniec, proste super. Vôbec to netrvalo dlho. A ako sme tam boli, ja som mala opätky a počujeme normálne pod tým opätkom, počujeme iba rámus a normálne proste takto sa, vieš, tie drevené lavice, tak počujeme normálne pod tým opätkom, takto sa to proste, jak jama proste do pekla, sa to normálne takto otvorilo, proste celé takto, ja som tam skoro padla. A potom ukazuje mami, niečo, pozri, mami, presto, potom, že ani to nikomu neukazuj pre Boha. Ja som to ešte fotila. Ja ešte chcem vidieť jednu vec, že ten človek, čo si ťa vybral za birmovnú mamu, on akože ťa poznal? Vieš, lebo takto. Áno, sme rodina, poznáme sa. Sledujeme na Instagrame. Dokonca. Sledujete v tvojom oficiálnom Instagrame. Na všetkých, nie na všetkých. Vieš, lebo som taká, keď už idem teda na tú birmovku, ja birmovku našťastie nemám absolvovanú, ale keď už idem na tú birmovku, akože mám také poznanie, že tí ľudia to tam už berú tak vážnejšie. Vieš, že ty už to celkové aj... Nie? Dobre. Tak aspoň... Akože slúbia ti peniaze. Moja rodina vždycky bola taká, že birmovka to už je vážna vec, to už proste není len tak a to sa už berie tak vážnejšie. Dokonca môj brat, akože bless him, milujem svojho brata, milujem celú svoju rodinu, oni sú úplne úžasní, ale milujem svojho brata, lebo on mal takú fázu
nazvime to prebudenie, respektíve obrátenie. My sme vždy teda boli vychovávaní k tomu kresťanstvu, ale on ako prežil takéto svoje ešte obrodenie a mal extrémnu fázu evangelizačnú. Bless him for that. A on, keď mal birmovku, tak on si dal svoje birmovné meno a on si to meno chcel dať potom, myslím, že aj na občiansky. On to používal úplne oficiálne, on to bral extrémne vážne. Teraz keď som si predstavila, že niekto, kto extrémne takto vážne berie túto birmovku, si vyberie za birmovnú mamu Aťku. Počuj, ale ja som to zobrala tak, že birmovka sa berie, že vyberá si toho človeka, že ťa povedie k Bohu. Tam není napísané, ako ťa povedie k Bohu, ani k akému Bohu, ani ku koľkým Bohom. Tam je iba, že ťa privedie k Bohu. Ja ako náhle som si to prepočítala v hlave, že vlastne ona si ma vyberá, aby som ju priviedla k Bohu. Ja že, kde to mám podpísať? Dajte, ja podpíšem. Ja k takému Bohu privediem, že proste nebudem ja jediná v rodine tá divná. Konečne sa tam akože nájdeme viacerí. Takže tak, ale... vieš čo, no ona sa tu u nás nebere, podľa mňa asi tým, že my už nie sme, akože u nás mladí chodia na birmovku, lebo máš proste z toho peniaze. A ja si pamätám, že napríklad u nás to bolo také, že ja som na birmovku išla, lebo som si ešte nevedela tak povedať v 16, tak úplne v 15, že ja som bola proti náboženstvu od malička. V 7. triede som skoro mala 2 zo správania kvôli tomu, že som sa pohádala s učiteľom náboženstva. Takže ja som tam akože my sme mali, to nebol love and hate relationship, to bol iba hate relationship. Proste babka z toho bola na nervy a akoby tam fakt mňa rodina prosila, nech idem na tú birmovku, lebo aby môjho detka netrafil šlak z toho, že nepôjdem na birmovku. Ja som jediná vnúčka, takže keby proste, že toto spravím, tak... všetci sa obávali toho, že detko proste to neprežije. Moja babka zahrala infarkt, keď som odišla z vysokej školy, takže akože tam to bolo fakt ako reálne. A potom som zistila časom. Ale ja som vlastne na tú birmovku išla, lebo fakt 15 som bola taká, že OK, že však čo. Dalo mi to niečo? Nie. A ja som vtedy ešte ani nebola asi tak úplne... Ja som vtedy bola veľmi na takej ceste k Bohu, lebo ja som chodila na God Zone, ja som fakt vtedy bola veľmi taká, že kamoška, ja som mala fakt, že ja som mala svoju spirituálnu, kresťanskú, akože evangelizáciu, akože nikdy som nebola taká, že idem byť teraz super kresťanka, ale mne sa páčilo, keď tí ľudia boli že takí láskaví, že mne sa to láskavé kresťanstvo veľmi páčilo. Veľmi rýchlo som zistila, že tam sa nezmestím, že to skutočne nie. Ale hľadala som sa v tom. No a preto aj ja som vždycky rada, keď mi tí kresťania posielajú tieto veci, lebo tiež nevedia, z akého prostredia som vyrastala a tiež proste nevedia, že ja tú Bibliu, akože už ju nemám tak načítanú, že ja som strašne veľa vecí zabudla, ale pamätám si ju celkom akože dostatočne na to, aby už nikdy v živote to z mojej hlavy neodišlo úplne. Ja, mne sa strašne páčilo, už keď máme takýto zdieľací vibe tohto, tak po tom, ako prišla divoká tvorkyňa, samozrejme extrémne veľa hejtu, extrémne, ale tak vrajím si, dobre. Ale moja obľúbená správa, jeden typek mi poslal správu, že to sa dalo čakať. Lucia je od slova Lucifer. A je taká, že shit. Pritom, akože ináč story Lucifera, hej, Lucia a Lucifer majú spoločný jeden ten základ a to je lux a to je svetlo. Lenže Lucifer ešte má tú druhú časť a tá je zo slova transfer. Takže keď dáte lux transfer, tak vám vyjde prenosca svetla. Ten, čo prenáša svetlo. Alebo respektíve ešte nositeľ svetla. Je internet pripravený na to, aby sme hovorili o Luciferovi ako o nositeľovi svetla. Akože v tomto bode môjho života už proste asi nie je cesty späť. Ja som videla také rozoberatie Biblie. Veľmi sa mi to páčilo. Milujem ľudí, čo si fakt dávajú námahu a rozoberú tú Bibliu. Páči sa mi to, lebo to je výcud. A nemusím to robiť ja. A vlastne typek tam dal, že koľko genocíd vlastne spôsobil Boh. Hej, že koľko akoby zabíjania, koľko fakt, že neúplne pekných vecí tam spôsobil Boh. Počujete, tá knižka bola normálne, že celá polepkovaná tými lepkami. Koľko akoby diabol, alebo Lucifer, alebo proste Satan, akokoľvek sa ho nazve. Aj to boli iba
Nejaké tie prasatá, do ktorých sa démoni prevtelili, nie? A potom spadli z útesu. A veľmi sa mi páčilo k tomuto vyjadrenie, že pokiaľ sa chcete stať ateistom, tak začnite skutočne čítať Bibliu. Áno. Ináč, toto je pravda. Presne mi písal taký jeden typek. On bol taký, že ja som ťa našiel cez video Divokej tvorkyne. Ďakujem Divokej tvorkyne, lebo máš super content drive. Nech sa páči. No, on mi presne napísal, že čím hlbšie študoval Bibliu a kresťanstvo ako také, tak tým viacej sa od toho začal odkladať. A to si myslím, že ináč úplne každý, kto sa na to nepozerá cez optiku toho, že idem to študovať, lebo Boh mi to káže, ale idem to študovať preto, lebo ma to reálne zaujíma. Každý, kto to prečíta, tak zistí, že to není úplne košer a že sú veľké medzery vo veciach. A potom už odporúčam iba hľadať. Alebo napríklad, akoby tam podľa mňa to je to, že nejdeš do toho s tým, že ideš kvázi s tými slepými okuliarami Bohu všetko odpustiť. Alebo nie, že ani odpustiť, ale brať, že čokoľvek Boh spraví, je to správne, bez nejakého morálneho kódexu v tebe. Že Boh pošle ťa zabiť svojho syna a ty si taký, že jolo, lebo Boh to povedal a ty si povieš, keď to čítaš, že jasné, keby mi Boh povie, že mám zabiť svojho syna, vieš, že vlastne akoby tam ľudia podľa mňa zabúdajú na nejaký normálny ľudský morálny kódex v tebe, keď to čítajú a príjmajú to, že vlastne áno, samozrejme, však Boh sa takto správa. Že je normálne, že vlastne ty spôsobíš genocídy alebo vyhubíš 150 000 ľudí len kvôli tomu, že boli iného náboženstva alebo proste pošleš niekoho zabiť svojho jediného syna ako prejav lásky voči Bohu a tí ľudia to vlastne čítajú s tou optikou toho, že no jasné, to je v pohode, to je normálne. A tam sa potom akoby ja pýtam toho, že títo ľudia, čo hovoria, že to je normálne, keby na mňa akoby, no však oni to robia, ale že keby vlastne teraz sa dostaneme do štádia v našom kúsku sveta, že na mňa vlastne niekto povie, že túto ženu musíme zabiť, pretože má iný názor, ako máme my, tak to sú prví ľudia, ktorí ťa zabijú. A tam sa akoby dostávame do toho, že títo ľudia majú rovnaké zmýšľanie ako niektorí ľudia počas druhej alebo prvej svetovej vojny. A to ma trošku desí, keď si vezmete, že vlastne niekto, Boh v kresťanskej Biblii je vlastne rovnaký ako niektorí predstavitelia niektorých národov počas druhej svetovej vojny alebo prvej svetovej vojny. Ono tam, tiež presne som videla také jedno prirovnanie, že uvedomte si, koľko ľudí by vlastne vo vašom okolí, alebo teda nejakých takýchto ľudí. Ja nechcem iba pindať na druhých, pretože už z toho normálne nemám dobrý pocit, ale ešte jednu vec poviem, že... A potom sa presunieme na Love and Light tému. Potom sa nejakú Love and Light témičku, ale presne som tiež videla taký jeden článok, respektíve takú úvahu, že koľko ľudí by vás vlastne udalo za druhej svetovej vojny presne preto, lebo iba slepo verili nejakej autorite, lebo nejaká autorita to povedala a tým pádom je to pravdivé. A tá autorita sa ešte k tomu odvoláva na Boha, takže to vôbec nemôže byť. Nemôže byť zlé. Je to trošku scary. Náboženské morálne kodexy sú akože trošku scary, no. Ale tak zase pozri. Je to funny, lebo vravím nejaké... Je to funny. Môže proste divoká tvorkyňa na teba spraviť video. Akože I wish, ja verím tomu, že raz budem taká, čo viem, možno ja už mám takú spirituálnu, kontroverznú dobu za sebou. Ale nikdy nevieš, možno proste sa to znovu niekde u mňa prebudí a možno tiež proste sa mi splní tento sen, že divoká tvorkyňa na mňa spraví video. Trošku, akože ja som trošku zavidela, akože priznám sa, mne som trošku závisť bola taká, že Lucia do... Ako, musím povedať, že prvé, čo ma napadlo, lebo netuším ani ty, kto mi to prvé poslal. Niekto z môjho okruhu mi to prvé poslal. Mne to hlavne poslalo strašne veľa ľudí. Ja som sa proste iba zobudila. Počujem, ja som sa zobudila a mne asi 4 ľudia to poslali, alebo 5. No. A ja taká, že... Luca je na Instagrame 2 týždne aj s cestou a už má divoká tvorkyňa na ňu video? To čo má byť?
Ja si tu tarot vykladám, astrológiu robím, light language som robila a nič, furt nič. Vieš, ale tarot je strašne ľahko taký akože znegovateľný kresťanmi, lebo je však jasné, že to sú symbolické či demonické obrázky. Kamošek, máš tam kartu smrť, máš tam kartu diabol, to je to ako halo. Vieš, proste to je strašne ľahko znegovateľné, ale tieto virgule sú presne niečo také, čo tých kresťanov ako keby rozohní, lebo tam nevieš, ako keby takto, hej, podľa nich, ty nevieš presne určiť, s čím a ako sa rozprávaš. Hej, že zrazu je to niečo také, čo sa ti doslova deje pred očami a ty môžeš vidieť, že kam mal ten človek fakt tými rukami nehybe, že tam musí niečo byť a je to zrazu akoby strašne hmatateľné. Ten tarot je taký, že ale toto je hmatateľné a preto to malo taký džus. OK. Takže dávam návod všetkým, ktorí chcú byť na videách divokej tvorkyne. Musí to byť niečo kontroverzné a hlavne hmatateľné. Plus body, keď máte nejaký platený kanál, pretože to... Vravím, že brvno vo vlastnom oku je asi až také, že tak ďalej v tej Biblii, čož ja uznávam. Každý máme svoje čítacie tempo. Ona to musí počiarkovať, vieš, to proste dlhšie trvá. Kamoška, strašne sme už negatívne. Povedz mi najčastejšie otázky, ktoré sa ťa ľudia pýtajú v rámci... Najčastejšie otázky, ktoré sa ľudia pýtajú, teda najčastejšia suverénne otázka, s kým sa to kurne rozprávam. Vidíš zase, jak tí kresťania, proste všetci majú rovnaké otázky. S kým sa to kurne rozprávam, ako to funguje, kde to môžu kúpiť, ako sa to volá. Samozrejme, prirodzene, keď ti ukážeš niečo na internete takéto nadprirodzené a zároveň tak hmatateľné, hej, nadprirodzené, zároveň tak hmatateľné, jasné, že to hrozí veľa ľudí zaujíma, že čo to je. A ja teda sú videá, na ktorých na tieto otázky odpovedám, ak chcete, tak ľudne si ich nájdete, ale môžeme povedať teda toto do eteru, že tie paličky teda sú virgule a dajú sa prosím vás zohnať hoci kde do Google, virgule, máte to. Hej, vôbec to nie je niečo, čo je ťažko zohnateľné. Mám priateľa a jeho bratranec sa živí tým, že on hľadá v reálnej vodárenskej firme s virguľami vodu. Hej? On proste to je jeho práca. Takže preto verím, že v úvodzovkách je nadprirodzené, lebo si myslím, že ten jemnohmotný svet, on je tak normálna a tak bežná súčasť toho nášho sveta, že neviem, mňa to už proste neprekvapuje, že niečo s tebou takto môže komunikovať, že ty môžu fungovať, že astrológia funguje. No to je celý ten jeden systém, ktorý my môžeme svojimi zmyslami vnímať tak, neviem, trepnem, hej, 100 z toho a ten jemnohmotný svet je proste je prirodzená súčasť. To vôbec nie je nejaké čoromoro. Ono to proste tak funguje. Dáva to zmysel? Hej, a s kým sa teda rozprávaš? S kým sa teda rozprávam? Kamoška, toto bude... Luc. Vieš, lebo Lucia, to ti je také to meno, to mi niečo pripomína. Takže akože povedz nám, že s kým sa rozprávaš túto na kameru. Musíš to vystrihnúť, lebo toto fakt budeš musieť vystrihnúť, lebo toto mám, akože v rámci kontextu som dala na Instagram, že ja to dám iba na Hero. Takže chápeš. Tak potom si to môžete iba na Hero pozrieť. Budeme to strihať proste. Pozrite si na Hero. Takže nič. Avšak ja odôvodním, prečo to takto je. Pretože, ako som povedala, ja mám rada svoj kľud. Ale zároveň nechcem, aby sa do týchto tém vnárala toľká nenávisť a toľké pohrdanie, pretože jednoducho mi to láme srdce. Mi láme srdce vidieť, že ja by som teraz reálne povedala, že ako tá komunikácia prebieha, čo to je. A ja vám garantujem, že mi tam niekto napíše, že som... Hej, môžem vypípať potom. Garantujem, že mi reálne niekto napíše, že som... Ja viem, jak sa vypípava, ľudská, ja som tu nevedela dneska nastaviť toto, takže akože ešte priznať to, jak sa vypípava. To tam bude proste všetko súrové, jak to ide. Možno niečo postrihame, ale tak ten maximum, čo ma na mojej audiovizuálnej tvorbe na vysokej škole naučili. Dobre, takže určite by tam bola kopa nenávistí, kopa hejtu a ako som povedala, ja na toto jednoducho nie som stavaná i nie je mi to príjemné
a nechcem takéto témy vystavovať takémuto svetu. No, nechcem. Není mi to príjemné. Hej. Takže preto... A tak akože môžeme asi povedať, že to není proste žiadna temná energia, alebo teraz, že by si sa... Kámo, akože temná energia, vieš čo je? Čo je temná energia? Ešte takto. Ja áno, rozumiem. Avšak... Akože vieš, aký mám na toto názor, Áno. vieš, aký mám na toto pohľad, že proste energia je energia a není proste ani pozitívna, ani negatívna, ale akoby, že takto, tvoj zámer je čistý a akoby nevstupuješ tam proste so zámerom toho, že by si chcela akoby niekomu ublížiť alebo proste tou nenávisťou. Že akože skôr to takto myslím, lebo energia sama o sebe čistá, ale tak zámer je čistý, akože. Vravím, ten zámer môj bol zaujímavým spôsobom, nakoľko som mala tú možnosť, otvárať otázky a ono mňa samú niektoré ináč tie odpovede dosť prekvapia niekedy. Ja som tam mala jedno video, kde som sa pýtala, že kedy duša vchádza do tela a ani jednu odpoveď som nečakala, respektíve tá, čo potom finálne vyšla, tak som mala taká, že OK. Kedy? Povedz nám. To je znova v platenej verzii. Tak nič. Nevadí, ale ja som mala v otázkach, ktorým sme sa ani ku jednej nedostali, ako som hovorila, že sa ani ku jednej nedostaneme. Tak som hovorila, tak vlastne som mala v otázkach presne, že či ťa prekvapila nejaká akoby odpoveď. Áno. Takže hej. Občas ma fakt zarazia a to možno ináč na tých videách aj vidno, ja sa potom na tom smejem, keď to editujem, že tam iba hodím, že určite ma niektoré odpovede prekvapia a je to potom vlastne aj skúmanie moje vlastné a to ma baví ma, že môžem skúmať a strašne rada by som sprostredkovala túto radosť zo skúmania, radosť z pýtania sa ostatným, lebo vás to extrémne vie oslobodiť. Všetko, čo viete, vám už nikto nikdy nevezme. Takže je to vlastne celé o tej slobode. Znova sme iba pri tých streleckých témach. Mám otázku na teba, že či je možné, že tebe vyjde iná odpoveď ako niekomu inému na tú istú otázku? No takto. Ja nemám s tým žiadnu skúsenosť. Ja neviem. Ja vlastne úprimne neviem odpovedať, pretože... To akože pracuje nejako, že dajme tomu, že či áno, záleží, koho sa pýtaš, alebo pracuješ s nejakým kolektívnym polom, alebo že či tam napríklad môže to ovplyvniť je to, aké má človek o tom sám presvedčenie a vlastne, že má nejaký belief systém, ktorý, že či ho akoby, že aj toto môže, dajme tomu, ovplyvňovať tie odpovede. Vieš, čo myslím? Áno, že akoby... Samozrejme. Určite takto. Ja znova s týmto nemám skúsenosť, pretože ja reálne nesledujem ľudí, nejako, čo sa tomuto venujú a nemám ich ani vo svojom okolí, takže neviem, aké otázky sa pýtajú a neviem, aké im vychádzajú odpovede. Ak teda aj vyšla nejaká iná odpoveď, s najväčšou čistou úprimnosťou ja tu vravím, ja to neviem odôvodniť. Som čistá. OK. Akože mne to zaujímalo akoby z tohto hľadiska, že mne by to akoby logicky dávalo zmysel v tom, že dajme tomu, že pokiaľ sa nepracujem s virgulami, ale akoby, že tým, že pracujem, dajme tomu s nejakými inými divinačnými vlastne vecami, tak mne dáva asi najväčší zmysel to, že podľa toho, hej, že kde sa napájaš, alebo že keď sa pýtaš akoby vedomia svojej babky, tak asi ti dá proste inú odpoveď ako napríklad vedomie kolektívneho pola, alebo potom dajme tomu, že čistý zdroj, že vlastne akože mne to dáva taký nejaký zmysel, keď sa na to tak pozriem. Možno si ty veľmi pekne teraz vysvetlila. Možno si zodpovedala tú otázku za mňa. Dajme ešte dám ti ešte, že jednu takú nejakú otázočku, že čo tu máme v týchto mojich 150 otázkach, ktorých som presne vedela, že si ich nemusím ani vypisovať, lebo proste sa k nim nedostaneme. Dobre, počkaj, takto sa pozrieme. Existujú otázky, ktoré si nikdy Virguliam nepoložila, lebo cítiš, že by odpoveď bola
akoby, že není ešte buď na ňu čas, alebo je priveľa, alebo proste, že tá otázka, že tá odpoveď by mohla byť priveľa pre... No, chápeš, no. Existuje nejaká taká otázka? V rámci môjho súkromného života extrémne. Extrémne. No, ja keď som začala teda s týmto robiť a sme sa tak spoznávali s virguľkami, tak som vlastne sa pýtala otázky iba čo sa týkalo môjho života a mojich vzťahov, vieš, proste klasiky. No a ja, ako som začala tie odpovede dostávať, tak som zistila, že to nie je úplne príjemné tie odpovede dostávať. Takže áno, je hrozne veľa otázok, ktoré sa ja ani neopýtam, lebo sa tej odpovede jednoducho bojím. A to priznávam ako človek z mesa a kosti, lebo sa tej odpovede jednoducho bojím. Väčšinou sú to iba otázky z môjho súkromného života. A potom sú tu aj také otázky, ktoré sa ma veľmi veľa ľudí pýta, ale ja viem, že keby to dám na internet nejakou formou, tak znova sa dostanem do toho nepríjemného priestoru, ktorý nemám rada, ktorý je teda plný toho hejtu. A ja ešte čakám, lebo takto, ja viem, že príde, ja viem, že... Aké otázky? Povedz nám, akože nejakú aspoň príkladovú, hej, aby sme si vedeli predstaviť. Na mimozemšťanov. A teraz si predstav, bolo, keby ja sa to reálne začnem na internete pýtať. Akože takto, už máme nejakých pionierov, ktorí tieto témy relevantne rozoberajú, čo je fajn. Len mne príde, že ku mne na profil neprišli len ľudia, ktorých tieto témičky zaujímajú. Ku mne na profil prišli ľudia, ktorí sú zvedaví vo všeobecnosti z rôznych backgroundov. To je fajn, to je super, mne to vlastne nevadí. A preto si myslím, že niektorí ľudia si môžu dovoliť isté témy rozoberať a mať stále ten svoj ako keby taký v pohode priestor, lebo ich sledujú ľudia, ktorí vlastne iba prišli iba z toho prostredia. Tým, že nie tam skoncentrovali rôzni ľudia, tak sa prirodzene niektoré veci ešte bojím opýtať. A možno je to iba môj proces. Možno je to iba niečo, čo ja si musím znova spracovať ako nejaký strach. Ale vravím, zatiaľ ešte napríklad vôbec sa necítim pýtať na mimozemšťanov, lebo neviem, akú reakciu mám od toho očakávať. A zároveň ja chcem mať ten svoj priestor príjemný a nechcem za každým, keď otvorím mobil, iba čítať nejaké nadávky na moju osobu a na to, aká som je. Chápeš? Není to príjemné. Takže ja čakám. Dáme ešte nejakú otázku. No daj. Existujú podľa teba miesta, akože konkrétne miesta na Zemi, alebo situácie, kde virgule reagujú inak, lebo je tam nejaká iná energia, či už hustejšia, chaotickejšia, proste, že to celkovo prostredie je navibrované inak. Určite. Ja som toto veľmi vnímala, keď som sa učila s virguľami robiť, tak napríklad doma, v domácom prostredí, to bolo ako keby hrozne ťažké. Neodpovedali mi, boli také, že nie. Občas dačo, hej, že dáko sa pohli, vôbec nič. A potom, keď som išla vonku, neviem, či to bol nejaký proces, ktorý som sa musela naučiť a ktorý som sa vedela naučiť iba vonku, tak vonku mi krásne reagovali. Alebo teraz vlastne už zreagujú hoci, kde už som ako keby s nimi tak viacej prepojená, ale určite si viem predstaviť, že sú miesta, na ktoré, keď to chytí človek, ktorý není s tým úplne taký prepojený a nevie to svoje vedomie tak skoncentrovať, ako teda som nevedela v tých začiatkoch ani ja, lebo vyžaduje to istú koncentráciu vášho vedomia, a ktorý to nevieš tak skoncentrovať, tak viem si predstaviť, že tie virgule mu v istých prostrediach nebudú odpovedať, respektíve to bude také metúce. Preto aj mám jedno video, kde učím ľudí s tým robiť, respektíve je tam taký krátky tutoriálik a tam vravím, že keď... Na Hero. Áno, na Hero. Tak vlastne tam vravím, že keď vám to náhodou niekde nejde, zmente prostredie. Vy sa musíte naučiť skoncentrovať to vaše vedomie a vtedy to pôjde. Zmena prostredia tam veľakrát pomáha. Aj mne veľakrát pomohlo. To je krásne. Môžeme skúsiť ešte jednu otázku? Nechcem akože vibe seriózneho podcastu. Hej, že nech proste nikto nemôže povedať a potom mi písať v komentároch, že ste nemali žiadne otázky. Akože, no. A niekto tam je. Áno, také kresťanstvo z našej strany. Urobili sme si 3/4 hodinový podcast vlastne o kresťanstve a teraz ideme vlastne na virgule, ale mne sa to páči, my to tak máme radi.
Akože toto som tu mala napísané, ale to si nám podľa mňa pekne zodpovedala, že či je pre teba niekedy ťažké odlíšiť, čo hovorí virgula a čo vlastne tvoja vlastná myseľ, ale tak akože tým, že ty sa akoby priamo napájaš na niečo, čo ti vlastne odpoveda, čo je na tvojom Hero, táto záhadná entita, tak vlastne na to si nám odpovedal, že vlastne ty tam tú myseľ nezapájaš. Ale napríklad, že aké rituály, nejaké osobné rituály, či máš predtým, keď ideš pracovať s virgulami, či si prechádzaš pred tým nejakým osobným nastavením, že akoby potrebuješ sa dostať do tej role, dajme tomu, alebo hej, že dobre, že koncentrácia je jedna vec, ale že či tam napríklad máš nejaký svoj osobný proces a rituál. No, dobre, takže povedz nám, Ľudská, o svojom rituále, ktorý máš vlastne predtým, než ideš niečo takéto robiť. Tak vždycky, keď teda idem nejako virgulkovať, tak sa snažím byť v kľude a hlavne to nerobiť, keď viem, že to svoje vedomie nebudem vedieť skoncentrovať. Rozrušenia, kadejaké takéto vonkajšie vplyvy. Takže snažím sa to v prvom rade robiť, keď som viac menej v pohode. A teda predtým, ako začnem, tak poďakujem za to, že to môžem robiť, že teda mi je umožnené. A zároveň si vytvorím ako keby takú mini ochránku. Ochranu. A pustím si... bodyguardov, mini bodyguardov. A dám teda ten zámer na to, aby do môjho priestoru mohol vstúpiť len to, čo má so mnou dobrý zámer a čo mi nechce ublížiť a všetko, čo by mi chcelo ublížiť, tak z tohto priestoru vlastne pošlem preč. To ináč akože znie to veľmi tak jednoducho, ale keď si uvedomíte, že vy ste vlastne tvorca tej reality, také, aké je, tak vy tú silu takto vyčistiť si priestor týmito svojimi pokynmi máte. Takže takto si to tam pekne upracem. A potom sa samozrejme tých virgúľ ešte spýtam, že či teda na otázky, ktoré sa chcem pýtať, sa môžem pýtať a či sú mi ochotné odpovedať. Zatiaľ sa mi ináč ešte nestalo, že by povedali nie, čo je zaujímavé, lebo keď som si teda o tom študovala, nejako som sa tomu začala venovať, keď to prišlo do môjho priestoru, tak tam presne takéto veci odporúčali a vravili, že môže sa vám teda stať, že nie vždycky tá komunikácia bude umožnená, ale že tak v poriadku, no big deal. Ešte sa mi zatiaľ nestalo, fun fact, čakám. Tak možno ešte skúsime nejakú otázku. Nech to má akože nejaký seriózny podton. Ako reaguje tvoje okolie na to, že robíš s virgulami? A že či akože také blízke okolie, že či sa stretla s podporou, so skepticizmom, alebo ako vlastne s tým dealuje tvoje okolie? Zaujímavá otázka. Tohto som sa veľmi, veľmi, veľmi bála. Pretože množstvo ľudí, a akože, to nechcem povedať, že množstvo ľudí ma pozná, tak ako ja poznám množstvo ľudí a množstvo ľudí pozná mňa, hej, akože mám taký široký okruh priateľov. A veľmi málo ľudí vie, že ja som vlastne takáto divná. Ja som takáto divná bola vždy, len teraz som sa to rozhodla robiť verejne. A nevedela som, ako veľmi sa to na tých sociálnych sieťach uchytí. Netušila som, aké to bude mať dosahy a tým pádom som vôbec nemala spracovaný ten strach, ktorý sa neskôr vynoril, že strach z toho byť videná svojim okolím. Pretože moje najbližšie pozná, oni sú takí, že aha, jasné, ako som povedala, hej, Luca je divná, on teraz je divná verejne. Ale napríklad ja sa venujem folklóru, môj priateľ tiež, a to nám robí taký veľký okruh kamarátov a ja som sa dosť bála, že keď sa lázy pohnú, keď toto ľudia tuto z okolia, že ako na to budú reagovať, nakoľko chápem, že je to niečo také iné, čo by odo mňa asi nečakali z toho, ako ma poznajú. A paradoxne najlepšie to zobrali ľudia, čo som si myslela, že budú úplne takí, že strašne veľa ľudí tuto z môjho okolia mi napísalo, že wow, Luca, to čo je, že to je super. Jeden kamoš mi dokonca napísal, že ja hneď ako som ťa uvidel, tak som videl, že to není len tak, že reakcia môjho okolia na toto celé je viacej pozitívna ako negatívna, respektíve, že som sa nestretla s negatívnou reakciou môjho okolia.
pravda zase je, že moji rodičia to ešte nevedia, ale tak zase moji rodičia nevedia veľa vecí, čo blesnám, ľúbim ich, ale vieme, ako to je s rodičmi. Takže moji rodičia to ešte nevedia, uvidíme, či mi dajú niekedy na to nejakú reakciu. Ale zatiaľ moje okolie to príjme teda veľmi príjemne. Takže vždycky môžeš povedať, že hľadaš vodu? Akože áno, ale ako odvodím to, že existuje Boh? A chápeš, to nie je asi také úplne, že hľadám vodu. A existuje Boh? Vyšlo mi, že áno, že existuje Boh. Čo viac si môžeme prijať na zakončenie tohto podcastu, podľa mňa. Podľa mňa sme skutočne zoširoka rozobrali všeličo. Ale to hodina filozofie trošku, akože. Kto nás pozná, tak nemohol čakať znova nič iné. Ja som presne čakala, že to takto skončí, takže ja som vedela, do čoho idem. Preto sme tu, preto proste toto je tá prvá časť. Lebo my máme dlhé roky skúseností s takýmito podcastikmi, ktoré boli na live streamoch. To akože neviem, tí, ktorí sledujete Aťku, tak možno si pamätáte éru Witching and Bitching. To bola legendárna séria Witching and Bitching. Proste, alebo prvá vec, to meno, dokonale. Druhá vec, ten content, dokonalý. Akože podľa mňa, ak ste tetka, nejak s takým tetkovským vibom a máte radi zároveň všetky takéto jemnohmotno spirituálne veci, tak to bolo dokonalé. Je normálne, ale akože chyba to, ale doplňame to tu. Pozri, možno nakoniec z takéhoto nášho podcastovania vznikne nejaká akože, vieš čo myslím. Dáme, že jedno video mesačne proste witching and bitching pre napravenie chutí ľuďom do života. Áno, aby si nemysleli ináč. Toto mi jeden typek neviem, ako sme sa k tomu dostali v správach, ale on bol taký, že vy vyzeráte, že vy pijete rosu a kúpete sa v lesných potôčikoch. Som sa mu odfotila, ako pijem kávu a fajčím alamky. A keby ste náhodou mali pocit, že sme príliš odpojené od nejakej reality a príliš si ulietávame, tak áno, vlastne áno, máte pravdu, ale stále vieme byť aj vtipné, no. Akože ja hovorím, že mňa to tu dáva veľmi do reality. V zmysle ako? Že tu musím riešiť také reálne veci. No akože neviem, pravila ako podávaš daňové priznanie, tak to mi neprišlo veľmi ako ľudia, keby ste mali takú vieru ako horčičné zrnko, tak hory by ste prenášali a podľa mňa Aťka toto úplne zmastrovala, pretože ja nepoznám nikoho, kto má takú dôveru v život ako Aťka. Nepoznám, fakt prísahám, nepoznám. Ale mne sa veľmi páčilo, však mali sme nejaký rozhovor teda s ktorého meno neviem, s Maročanom a nejako proste sme riešili biznis. A som mu teda hovorila o nejakých akoby nasledujúcich krokoch v rámci akoby môjho biznisu a veci. A on bol taký, že on ešte asi v živote nepočul nikoho rozprávať s takou rozvahou o veciach a s takým akoby pokojom o nejakých bizných veciach, lebo však on je akože dosť veľká ryba. A on taký, že vždycky proste ľudia tam majú nejakú štipku pochybnosti a niečo, ale že ty máš absolútnu proste vieru v život. A ja som taká, že kamoško, ale však keď sa to dojebe, tak sa to proste dojebe. Ja neviem, že tomu hovorím, že však proste, že keď sa to má pokaziť, tak ty podľa mňa, keď zmajstruješ to, že veci, keď sa pokazia, že to je super, že mne sa už toľko vecí proste akoby stalo. Myslím aj napríklad Španielsko minulý rok, keď sme boli spolu v Malke. Že mne už sa toľko vecí proste pokazilo v živote, že vlastne ty, keď to príjmeš, že sa tie veci pokazia, tak podľa mňa tam máš obrovskú vieru, že vtedy proste príde tá viera toho, že ty veríš
proste v to, že ten život chce pre teba to najlepšie, nech to dopadne akokoľvek. Takže áno, ja si priznám, že moja viera v život je obrovská, lebo žijem v ilúzii. Lebo žijem... Ale zase kto nie? Všetci žijeme v ilúzii, len až keď si to priznáš, tak vlastne získaš možno tou ilúziou. A ty si proste, keď si vybereš svoju ilúziu a nevybereš si niekoho iného o ilúziu, vieš, že ono je to podľa mňa aj o tom. Že keď si priznáš, že si v ilúzii, tak si môžeš vybrať ilúziu. Áno, lebo ty tak či tak tej ilúzii vlastne si. Hej, aj to, že si myslíš, že nie si v ilúzii, je len tvoja ilúzia. Takže áno, vyberajte si svoje ilúzie s rozvahou a s rozumom. A keď nie s rozvahou a s rozumom, tak aspoň s takou vierou ako Aťka. Amen, to bolo tiež. Ďakujem, Aťka, že som mohla s tebou takto pokecať, že sme znova mohli to náš bitching. Aj ja som rada, že sme mohli takto pokecať, aj keď som mala trošku technické veci, ale som veľmi, veľmi rada, že sme to takto oprašili, naše staré bitching and bitching. Bolo to dosť fajn. Na budúce rozoberáme astrológiu. Rozoberáme astrológiu našich ex. To bude na to Hero už. Lebo akože kamoška, to môže byť normálne, že séria. To môže byť normálne, že 30 členná séria. Počúvaj, prísahám pánu, kto by chcel vidieť rozobrať tú astrológiu Aťkyných ex. Napíšte. Nariadím. Fú, ale počujeme to nie, že ex nebolo oficiálnych veľa, ale toho všetkého okolo. Dobre, tak povedzme významných mužov v tvojom živote. Ty kokos, to už musíme takto kategorizovať. Alebo, že keby to bolo, že chronologicky rozobrať môj mentálny stav plus astrológiu tých mužov v mojom živote, plus prečo vlastne som manifestovala tých mužov v mojom živote, však z toho by sa normálne dalo robiť, že psychologická séria. Keby som doma a mám ešte aj denníky, tak by sme to mohli zobrať ešte aj s výrokmi z mojich denníkov, ktoré som si písala a s basničkami, ktoré som tým mužom písala. Takže myslím si, že... OK, niekedy inokedy, keď sa Aťka vráti na Slovensku a budete mať záujem o túto psychologickú štúdiu, tak veľmi rada vám ju vybavím. Alebo poviem Janke, že niekto zabalí a nech ti pošlo všetky moje denníky. Shit, kámo, na toto nie som ready. Ja ľúbim teba, všetko akože cute, ale ja, moje strelecké ja, vieš, lebo ja mám, viete, ja mám strelec slnko, ale mám aj strelec mesiac. A môj strelecký mesiac na toto, no toto absolútne. To by som ani nedala, lebo ja neviem, čo v nich je. A to by zase môj račík nedal, že proste neviem, čo tam je. A že by sa... Že nostalgia ostáva doma. Pekne, zašuplikovaná. V tom veku nemohla robiť fotky, kamoška. Respektíve, mohla? Kto? Ty, že si v tom veku nemohla robiť fotky, keď si písala tie denníky. Akože aké fotky? No, lebo teraz som sa presunula do fázy, že fotky. Vieš, že tvoj denník sú vlastne tvoje fotky. A videá. Ja si píšem denníky. Ty si, Micinko. Počujem, však ja tu mám normálne denníky. Ja som myslela, že tvoje račky. Ja už je iba potiek, ježiš, to je sweet. Ty si nevedela, že ja si píšem denník? Nie, ja som nevedela. No, a tam je astrológia všetkých mužov, s ktorými to... Aby moje deti vedeli, ak sa raz dožijú budeme sa dožiť toho, že ja budem mať deti, tak aby si moje deti proste o 40 rokov čítali, že fú, že mamke tuto akože dobre zahrabalo. Ale akože content, akože vieš, oni budú také, že content, akože zaujímavé, akože mamina, akože legend, akože brutálne veci. A budú iba také, že vieš, že kedy sa to dostala k nášmu tatkovi pre Boha? Hey, how I met your mother, kamoška, how I met your father. How I met your father. Že koľko traum sme museli preličiť na to, aby mamka stretla nášho tatka, tak to by bol môj séria. Please, budem sa na to tešiť. Akože máš ešte čas, lebo teraz keby si to dala písať, tak ešte podľa mňa veľa vecí si neprežila, takých, ktorí bude spomenúť nehodné. Takže daj tomu čas, ja si počkám na ten storytime a potom vybavíme ti vydavateľstvo s knihou. To by som si fakt dala, že... Akože ja mám ešte také jedno prianie životné, že ja by som to chcela akože ešte završiť
Židom. Proste, že ja by som ešte chcela, že nech mám proste všetky svetové náboženstva. Takže Izrael is the way? Akože ono je to trošku náročnejšie s tými Židmi, lebo oni po tej druhej svetovej vojne oni ostali takí, že oni sa moc akože neprezentujú tak verejne. Vieš, že není sú takí okázali, lebo napríklad moslima rozpoznáš. Kresťana, povieš si, že je z Európy, tak asi je kresťan, ale vieš, s tými Židmi je to také, že málo kto ti povie, že je Žid. Tak vieš, ako funguje manifestácia. To, čo si k sebe priťahuješ. Kamoška, daj si na Tinder doby a že si Jew. Alebo oni majú tie sväté knihy, tak ja by som mohla tam proste dať iba, vieš, že nejaký citát, ako majú kresťania, vieš, že Izaiáš proste toto, tak ja tam dám iba, že vieš, niečo, čo budú poznať iba Židovia a vlastne mi na to odpíše. Alebo proste v nejakej random komunikácii s akýmkoľvek človekom, tak iba vieš, tak nadhodím, že Zohar. Tóra. Bar mitzva. Merkaba. Počkaj, nie, Merkaba tam nebola. To bola. Aj Merkaba. Židovská hviezda. Druhá svetová vojna. Číselko. Nepíče. OK, takže Aťka, ďakujem ti veľmi, že som mohla byť. Áno. Mala som trošku nádeje, že bude seriózny, akože musím sa priznať, že som mala nádeje, že bude seriózny, ale som veľmi rada, že nebol. A som veľmi rada, že nebol, no. A ja som veľmi rada, že to išlo takýmto spôsobom, pretože ja to mám takto rada. Ja mám proste rada, keď veci nie sú seriózne a keď sa proste zladíte s človekom na rovnakú neserióznu vlnu a viete zobrať veci s humorom, tak je to podľa mňa veľmi krásne. Áno, potom odpadá taká, ako keby taká, nemám rada tú masku, ktorú niektorí ľudia na sebe nosia, respektíve neviem, či to je maska, to je ale úplne jedno, takej svetosti, takej čistoty, takej... Ak som vám niekedy náhodou poslala hlasovku, tak viete, že ja rozprávam ako lazník a tu sa iba krotím, aby Aťka nemusela vypípávať každé moje druhé slovo. A ja to mám strašne rada, takéto surové, presne také, aké to je. A to no. Ďakujem ti, že sme to presne nemuseli urobiť také svetuškárske, ale také surové. My už nemôžeme urobiť nič svetuškárske po tej 3/4 hodine ohľadom toho kresťanstva. Takže... Pozri, a možno sa ešte prekonvertujem. Som rada, že ja mám iba 25, že ja mám proste 25 rokov. A môj život absolútne nie je na konci. Vieš čo, ak ja pôjdem niekedy za mníšku? Pozri, ja som bola v ašrame, všetko je možné. Život nekončí, ja jedu down. 40. Viete čo, ešte som toto neskúsila. Ja chcem mať tú životnú skúsenosť, kde to mám podpísať. Ja potrebujem proste ísť žiť do kláštora. Strelecké cesty sú nevyspytateľné. Chápem. Ja to chápem. Jajha. Fakt som veľmi rada, Lucka, že sme to takto spravili. Fakt som veľmi rada. Dodalo mi to toľko energie, čo keď som tu videla toho pavúka, ako prebehol. To proste obe ma to tak nabilo. Takže som veľmi rada, že sme to takto, že sme znovu oprašili naše staré witching and bitching. Je to super. Je to super. Aťka, hoci kedy, ak budeš mať teda nejakú pauzu v podcaste so serióznymi ľuďmi, tak veľmi rada to tam prídem. Ja úplne neviem, že či chcem mať ešte podcasty so serióznymi ľuďmi. Nie, raz za čas hodíme niečo. Ale nie, my vieme byť aj seriózne, ale netreba to vždy. Dneska sme dali akože seriózne konštruktívnu kritiku na kresťanstvo, takže podľa mňa akože seriózne.
Môžeme na budúce na moslimstvo, tam by som tiež vedela, čo rozprávať. Dobre, takže budúca téma Aťkiny ex a moslimstvo a prečo mám, že sa to tak nejako divne prelína. No dobre. Baby, potom mi pošli nejakú finálnu verziu. A ešte ti to proto možno zeditujem. Akože nie, že zeditujem, ale pošli mi to ešte, hej. Budem sa snažiť do toho ti nepindať. Ale nie, fakt som zvedavá. Pošlem ti. Jasné, že ti pošlem. A ja sama som zvedavá, že ako to vlastne celé dopadne. Ľubím tak ťa, majte sa krásne všetci, čo ste toto sledovali, tak sa majte krásne. Veríme, že sme vám aspoň nejakým spôsobom zlepšili deň, aspoň tak, ako sme si same zlepšili deň. Ľudská, keby si mala povedať nejakú múdrosť na záver. To je, vieš, ako po správach, čo sú vlastne športové správy, tak oni majú takého toho, že golman na záver, alebo niečo také. Tak povedz nám proste, daj nám, že gól na záver. Podľa ovocie ich poznáte. Hľadajte a nájdete. Klopte otvoria vám. A nie jeste žltý sneh. Amen. Lebo huslíš. Vidíme sa v ďalšom podcaste. Ak mi toto nikdy nestrhnú. Papa, majte sa. Papa, ahojte.